Pozdrav do kamery. Kde máš kameru? Vlogisek. Bohem ten pokažte dojde na tréning a prosím. Prvé kroky by mali byť najviac frekvenčné, čo najrýchlejšie. Krátke. Len to som chcel. Teraz som zaspal ze Siberku. Chceš ísť spolu, alebo? Asi ne. A pozor, bolo kde? Pozor, si máš dávať poster. Teraz si to ukážem, čaký. No, ja som mu dať chudobný a dopredu. A inak čaký, jak sa máš? Piče, to jak ním postupuje. Kúkaj toho špendlík, skoro som si na neho sedel do piče. Poď, lebo ti dojde film. Cítiš sa v tom taký našponovaný? Jak pružinka? Nie. Tak sa daj asi dopredu trošku ešte nohami, lebo mal by si v tom byť tak jak pružinka, aby si proste fakt, že vystrelil. Ale akože áno, tak to áno. Pozor. Prídeš na štart, dáš si 1, 2, sem dáš špičku, petu vidíš, kde máš, dáš. Aj nepotrebuješ ani značky, kokotiny iba. Pozor. Teraz budeš každý vymerávať. Áno. Že to je jedno, nejak sa daj do toho a už sa iba uprav. Pozor. Hop. Ešte ide televízor. Liga, čo dávajú? Vy ešte žijete? Závodníci na miesta, pripravte sa. Pozor. Čakáme predčasný. Už som ti povedal. Pozri si to video, jak chceš. Jak ti není ľúto, že si to tam dlho dával. Ešte jedna. Využijem silu rovnej čáry. Na miesta, pripravte sa. Pozor. Hop! Tak, aby bolo startováno a od týchto kúlku nemôžeme očakávať nic, nemáme fantastickú vodu. Áno. Poďme všetci teda naraz a na dopad tenisky vybehneme. Dobre. Musím si narovnať si svoje veľké vajca. No, to bude zaujímavé. Tu bude mocná kokotina. To dáme do pozor. A ja vybehnem a hodím zase. Pozor. Pozor. Čau, to je úplne ako kokot. Závodníci na miesta, pripravte sa. Pozor. Takto si my pomáhame, no. Závodníci na miesta, pripravte sa. Pozor. Jebáš komárec, kurva. Tak kto na 5 skokov dobehne tú prvú čiaru, tak má u mňa lízať. A kto ne, tak ti fajčí kokot. Na 5 skokov či drbej? 20 metrov ty kokot. Není umený si vyhoniť, ale len tak pohonkávať. To tam bude. Tak na 5 krát teda, čo najďalej skočiť, no. Jebe vám? Tak dáme si sem asi každý nejakú botu a budeme sa... Ja som sám bota, ty kokot. Kde si ty? Ten sa patíček? Nevidím. Ale kokot. Koho jebávaš? Chcem sa snažiť. Čakaj, ukáž vám to. že ten prvý. Tak si to kúkni. Nechcem sa s tým hrať svojím mobilom. To To je pravda, ja tam mám holé cesty. Potom to skúkneme a musíš to vypiť. Ja som to spustil, kokoti. Není ťa tam vidno, lebo to máš na šikmu. Ty si šikmiek, ona piča v pize. Dobrý tréning inak, tak. Hodinu sa len rozprávame. Lebo však vysatúrate na kameramanov. Keď na dopad sliny. Už sa malo ísť. Ešte som to nejebol. Koľko vychýval. Ja som to chcel. Tak ty si mohol pokračovať, ja som sa smial. Ale musím sa priznať, že som teraz ojebával. Lebo som tam dal jeden taký medziskočík. Ale to bolo viac menej iba na mieste. Mám lepšie od toho. Už nespol. Ja neviem, či máš 4 alebo 5.
chod mi tu s koncom. Myslíš, že by si mal 4? Takže nechcem podceňovať, ale... Pičo. Mne sa zdá, že už najdeme na to 31. Určite ne. Ne, fakt, seba by som neklamal, Piči, ja mám posledný 5. Seba by som neklamal, ale ostatných áno, ty kokos. Fakt ale, dobre, keď ti verím. Čak si to večer popozeraj a porátaj si. No, večer si na to, nemôže si na tým hodiť, iba pohonkávať. Strašne ničím má tým. Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi. Gol, gol, gol. Pekný kokos. Kurva. Celý život kopem do lopty čaptavo a včel kopem do boty a trefím ťa. Na piču? Idem do piču. Ty slabý kokot vyjebaný. Dúfam, že za 2 mesiace nebudeš takýto slabý, jak si teraz.